Ahojte žiaci a vitajte na dnešnej úlohe. Za úlohu ste mali urobiť mindmapku cez MindMeister, takže teda ja vám ukážem, ako sa to robí. Keďže je to tímová mapka, musíte ísť tuto hore cez Team Maps. Cez Team Maps otvoríte, si najprv musíte pozvať vášho spolužiaka, dáte Invite Members. Tuto dáte modrý gombík Invite a naťukáte tam e-mailovú adresu vášho spolužiaka. Dáte modré plusko a svojho spolužiaka si tým pádom pozvete. U vášho spolužiaka by sa v ich e-maili mal objaviť link tam, kde ich pozývate. Kliknú Join Team a pridajú sa do vášho tímu. Keď sa pridajú do vášho tímu, vy sa môžete vrátiť domov a vytvoriť vlastnú mapku. Dáte tímovú mapku a buď si vyberiete z templateov tutok, alebo si urobíte vlastnú. V mojom prípade som si urobila vlastnú. Dáme jej názov Ahoj! A dáme koniec. Teraz, keď už je táto mapka prichystaná, spolužiak, váš kamarát, ktorý si medzi tým refreshne stránku, si otvorí tímovú mapku Ahoj a má ju tam. Keď vám spolužiak dá Ahoj smajlík a odíde, vám by sa tu mohlo, tiež po trošku refreshnutí, aby ste sa spojili, to ahoj zobraziť. Teraz, keď už do toho píšete ahoj, tak by sa vám to malo po určitých časoch teda zosynchronizovať. Spolužiak dá Enter a vám sa to tu zobrazí takto. Dobre, spolužiak, ďakujem, môžete sa odpojiť. Keď už spolužiak je mimo, teraz vám ukážem na tejto aplikácii funkcie. Hore máte lištu funkcií. A prvou funkciou, ktorú tuto cez blok použijeme, je pridať ďalšiu bublinku. Sem dáme tému, zase ahoj, keď už takto. Tuto veľmi jednoducho vám ukážem prepojenia. Dáte to takto a tuto si môžete z hoci ktorej strany pripojiť s hoci ktorou bublinkou. Pridáme si ďalšiu ikonku čau. A teda sem si môžeme prepojiť tuto cez totok buď takto čau, alebo tuto takto prepojíme spoločne ahoj. Môžeme aj zmeniť potom smer, môžeme zmeniť farbu, alebo môžeme zmeniť smer šípok, môžu byť obojstranné, môžu byť jednostranné, alebo môžeme dať obojstrannú šípkovanosť, môžeme takto jednoducho zmeniť smer šípky, alebo môže byť teda obojstranná. Môžeme taktiež pridať názov šípka. Teraz keď sme tuto, môžeme pridať komentáre, ktoré uvidia naši spolužiaci. Keď dám ahoj, tak môj spolužiak ju uvidí. Tuto dať italics, môžete dať bold, alebo môžete dať, keď ho tu nájdem, preškrtnuté. Taktiež môžete zmeniť fonty. Font 1, urobíte dve mriežky, medzera, font 2, mriežka, medzera, font 3. Tieto fonty sa potom dajú aplikovať aj tutok. Ale keďže tu chceme vlastne mriežku, bude to iné. Taktiež tu môžete robiť odrážky, alebo tu môžete kódovať, alebo pridávať linky. Rovnaké funguje aj tutok, keď ideme. Italics napríklad. A keď to dáme takto, tak sa vám to zobrazí. Obrázky je platené, rovnako ako je Touchmate je platený, ale ikonky si môžeme popridávať. Vidíte, máte tu kúlovú ikonku, peniažkovú, je ich tu naozaj veľa na výber. Taktiež môžete pridať link. Ja som si vybrala tematické prokaryoti, eukaryoti link a rovno ho aj do toho pastneme. Bum. Add link a videjko sa vám rovno takto zobrazí. Taktiež môžete zmeniť pozadie bunky, môžete zmeniť tvar bunky, alebo môžete zmeniť aj font, farbu fontu, veľkosť fontu, alebo samotný font. Ako posledné, tuto máte skratky, kebyže chcete vidieť. Ešte si objasníme tvorbu buniek. Klikom tutok si vytvoríme bunku, nazveme si ju bunka 1 a Enterom si vytvoríme dcérsku bunku, bunku 2.
teraz, ak zase kliknem Enter, tak sa nám vytvorí ďalšia dcerská bunka, teda sesterská bunka bunky 2, bunka 3. Ak kliknem Tab, tak sa vytvorí dcerská bunka bunky 3, bunka 4. Taktiež sa toto dá spraviť aj klikaním, manuálne. Keď to rozkliknem, tak môžem pridať sesterskú bunku, bunky 4, takže bunku 5. Alebo keď kliknem, tak ďalšiu sesterskú bunku, bunku 6. Taktiež, ak napríklad kliknem týmto smerom, tak urobím dcerskú bunku, bunky 5, takže bunku 7. Alebo ďalším klikom vytvorím dcerskú bunku, teda sesterskú bunku, bunky 7, bunku 8. Ďalším klikom zase urobím dcerskú bunku, bunky 7, takže teda technicky teraz bunku 9. Na poslednom mieste máme ešte teda témy. Ako vidíte, tak tieto témy vám menia nielen tvar tých myšlienkových map, ale aj fonty, farby, veľkosti, všetko. Pohrajte sa s tým, aplikujte si, ktorá sa vám páči, to nebudeme nejak hodnotiť. A tým pádom teda sme došli ku koncu. Ja vám žiaci ďakujem za pozornosť a vidíme sa na hodine.